Kde sme teraz? Petič. A čo tu bolo? Pracovný tábor. No, tak tam na Petiču bol úžasný tábor, lager. Tam boli ľudia pod kontrolu, taborované. Nesmeli ísť domu. Jo, tam museli robiť. A to Hanušovce, deškárs, tam Orlov plavec. Tam chodili robiť po koleji. A nucené práce boli. Museli robiť. Či hladní, či jakí, prichádzali tu, Marcin už zomrel, asi 3 roky tomu. Tam on prišiel taký, že ho matka, oce nepoznali, ničený. Byl lagrovaný, vyrobený, mozole po rukou. No a peniazy nedávali tedy. To tých chudobných takých brali do táborov. A museli nucené práce robiť pod kontrolou, pod dozorom. To tam najhorší ten Petič, Hanušovce, ten mosty, co 3 na koleji, tam najväčší trápili sa ľudí. Stavitelia, inžinier Lozovský a Štefanec budujú pri Hanušovciach najvyšší viadukt v strednej Európe s 27 metrov vysokými stožiarmi. Tábory boli, prvý tábor bol tam, jak si z Prešova do Medzanok, sa volali Studičky. A druhý tábor tu, jak si je na Humene, tam, jak si je do Bystreho.